Čaute, tu sú Lego šialenci a toto je už druhé video z mojej vlastnej série, moje vlastné sety. A táto raketa, ktorá, keď vám ju bližšie ukážem, sa strašne podobá Gastovi zo Star Wars Povstalci, tak táto raketa sa volá Hviezdny prevážač 1. Pýtate sa, prečo práve hviezdny prevážač? Tak vám to ukážem. Tuto má blástrové dielo a hviezdny prevážač preto, lebo tuto vzadu má kabínku, v ktorej môže v pohode preniesť takto panáčikov. Tuto má tiež diela a môže s nimi hýbať. A asi bude tiež hviezdny prevážač 1, tým pádom ich bude tiež veľa. Tuto môže sedieť panáčik. Ako som hovoril, je podobné Gastovi, preto lebo tiež kopu vecí sa tam prepája, tiež má takýto zadok a predok. Kopu blasterov, to tu má kamery. Tuto má štít, anténka, ďalší mini štít. Tuto je tiež malý blaster, väčšie, silnejšie blastery a tiež blaster. A ako som hovoril v prvom dieli, budú tu tiež zaujímavé mechanizmy. Tak tuto sa takto toto otvára, takto sa to posunie. Ako som ukazoval, otvára sa to tuto. Panáčikovia tam odtiaľ nevypadnú, lebo sú tam pricvaknutí. Tuto má 3 motory, preto, lebo keď sa to bude odpájať, aby to tiež niečo odtiahlo. A tuto sú 2 motory, ktoré sú schopné vyvolať super rýchlosť, ísť do hyperpriestoru, ako aj v Star Warse býva. Potom ten mechanizmus je taký, že toto sa odpojí od tohto. Vidíte, tuto taká z toho vznikne takáto menšia raketka a táto zadná časť sa tiež od toho odpojí. Len musím to otvoriť, toto chytiť, lebo veľmi často sa mi stáva, že toto vyrve odtiaľ. Takto sa to dá a takto spojí. A je to menšia raketka. Preto má tieto 3 motory, aby to zvládla. A je to dobré v tom, ako aj v prvom videu bolo, aby sa to odpojí a aby to mohlo utiecť nepriateľovi. A v pohode toto potom môže takto pristať, takto to zvláda to by aj takto samostatne. Ten meč pekne sem. A keď chcete vybrať panáčika, tak takto dáte a takto ho zoberete. A tu je. A tuto vzadu tiež zvládate vybrať zeleného ninju a Artu. Tak, čaute.